Prajem pekný večer odtiaľto z Vietnamu, z hotela Mung Than. Tu sú 2 hodiny v noci. Vidíte, že pracujeme vodne v noci. Čiže vítam vás na dnešnom technickom webinári. Skorej ako začneme, pošlite mi prosím vás odkaz do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Ja si dám aj okuliare. Vidieť, počuť. Dúfam, že nebude vypadávať sieť. Dvakrát mi to vypadlo pred chvíľou, ale som sa prepol na iné Wi-Fi, tak pevne verím, že to pôjde. Ešte raz vás vítam na dnešnom webináre. Na dnešnom webinári preberieme si niektoré také hlavné záležitosti a hlavné veci, ktoré sa udiali, respektíve sa zameriam dnes na veci, ktoré sa aj budú diať v blízkej budúcnosti. Čiže poďme na to. Vidíte, že vysielam z mojej izby. Tuto na hoteli ako normálna izba. Proste žiadny luxus. Sme si na tomto hoteli zvykli. Cancel. Nechceme stop recording. Takže ideme na to určite. Všetci viete o tej bombastickej správe, ktorá preletela v arabských správach, jednak na kanáloch Shariak 24, Shariak TV, na iných kanáloch. Proste veľa sa prezradilo o návšteve jeho výsosti, aby som neskomolil jeho meno, výsosť Emir Shariak Sultán Mohamed al-Qasimi. Pozor na to posledné slovo, lebo vieme, že s podobným menom poznáme aj jedného hrdinu z filmu Zvony Matky Božej, ako sa volal ten film. Ten trošku mal podobné meno. Čiže udiala sa 26.10. veľmi dôležitá udalosť, ktorá sa píše zlatými písmenami do histórie Skyway, kde tento šejk, respektíve sultán bin Mohamed al-Qasimi naštívil a vlastne požehnal našu technológiu v Šariach. Je to, viete, že výskumné a inovačné centrum, ktoré spoločnosť Skyway buduje. Všetci vieme, že všade bola vytvorená pre tento projekt špeciálna spoločnosť Skyway GreenTech. Dôvodom je samozrejme tá skutočnosť, že v tomto inovačnom centre nebude sa budovať len stromová doprava, ale aj ďalšie zelené technológie. Samozrejme spoločnosťou Skyway, napríklad, ktoré súvisia so slnečnou energiou. To je jedna z takých odpovedí, keď sa klienti, kolegovia a partneri pýtajú, no a čo potom, aká bude spolupráca po ukončení 15. etapy. Čiže tých projektov tzv. Zelených technológií je pripravených viac. Čiže budeme sa môcť samozrejme aj po ukončení startupu a ukončení tej 15. etapy sa na čo tešiť, na spoluprácu s holdingom. Ja som už nieraz hovoril, že chystáme stretnutie s pánom Junickým a s pani Nadeždou Kosarevou, kde budeme práve o týchto veciach, o tejto ďalšej našej spolupráci hovoriť. Takže samozrejme, že nebola to len návšteva tohto človeka, tohto emíra, ktorého máte možnosť vidieť, je práve ukazov, že áno, tú technológiu, inovatívnu technológiu Skyway chcem. Ale sa zúčastnili samozrejme aj iní predstavitelia tej oblasti Šariach. A veľmi dôležité by som chcel upriamiť vašu pozornosť, že
Tejto návštevy samozrejme, ako som hovoril, sa zúčastnili viacerí hostia, predstavitelia ministerstiev, životného prostredia a tak ďalej, veľmi vysoko postavené osobnosti, ale s celým jeho svojím tímom sa tejto návštevy zúčastnil aj, aby som zase povedal správne jeho meno, Kevin Mitchell, je to kancelár americkej univerzity v Šariach a viacero akademických pracovníkov a úradníkov. A to je príklad proste spolupráce, že aj tie východné technológie proste prinášajú samozrejme riešenia pre budúcnosť a to riešenie za každý musí byť spolupráci. Čiže aj toto je ukážka, ako tá prax, ako tá inovatívna technológia, ako tie inovatívne technologické systémy, respektíve technologické dopravné systémy môžu spolupracovať s americkou univerzitou. To je veľmi, veľmi dôležitý postreh a celé to územie, celý ten park, aby som to opäť správne povedal, je to, teraz sa to volá, že experimentálna fáza projektu Skyway, že ten emír bol pozrieť so svojou družinou experimentálnu fázu projektu Skyway vo výskumnom, technologickom a inovačnom parku v Šariach. Ten park má skratku SRTIP. Tie rôzne informácie môžete si prečítať aj na osobných stránkach vašich. Ja vám potom na konci tejto prezentácie uvediem tam aj nejaké linky, čiže môžete si urobiť hneď fotku alebo print screen a môžete si vyhľadať, je tam aj celé video o návšteve, sú tam aj rôzne fotografie. Ja som z tohto sajdu tiež použil tieto fotografie, ktoré tu máte možnosť vidieť. A krásna, pozrite sa, to je tak krásny obrázok. A ešte si predstavte, že pod tým nebude piesok, ale budú zelené kríky, bude zelená tráva, bude to všetko pokryté humusom. Proste ten park bude naozaj krásny. A tu máte stránku toho šejka, toho sultána, potom ten gulfnews.com, tam sú tiež správy, aj tie minulé. No a tam máte to celé video z tej návštevy a potom nejaké tie fotografie, ktoré sú v tejto prezentácii. Je to proste dôležité vedieť aj z toho hľadiska, že dochádzame do fázy, keď je potrebné použiť tieto argumenty. Keď je potrebné ľuďom ukázať, lebo viete, keď sa veľakrát pýtajú, kde to už funguje, no v Bielorusku, no čo Bielorusko. Ale keď poviete, že áno, už časť našej technológie funguje aj nedaleko Dubaja, v Šariach, a ukážete napríklad krátke video, respektíve ukážete fotky, nie tá informácia má väčšiu váhu, má väčšiu vážnosť. Aj kvôli tomu, že tento park, toto zase zavriem, lebo sa mi to objavujú, bude jeden z najväčších, nová pošta, jeden z najväčších a najrozvinutejších centier vedeckého výskumu inteligentnej dopravy na svete. Snahou tohto centra je vyvinúť moderné koncepcie mestskej dopravy, ktorá sa tu bude vyvíjať, testovať predtým, ako sa uvedie táto technológia na trh v globálnom meradle. Skyway GreenTech už začal s výstavbou, kde budú dokončené tri závesné technologické dráhy Skyway, ktoré budú schopné prepravovať náklad aj cestujúcich. Čiže naozaj to bude tak, že ten veľký areál, proste to celé, ten výskumný ústav, to celé stredisko bude pospájané s našou dopravnou technológiou, čiže od začiatku do konca bude to cesta
cesta k letisku Šariach, potom do konca parku, tam je nejaká cesta Mvejlech, to nie je dôležité, ale naozaj ten celý dopravný systém sa využije v skutočnosti na reálnu dopravu a to, čo som už hovoril, že to je stelesnením toho strategického partnerstva medzi investičným a akademickým sektorom, čo je veľmi dôležité zdôrazniť tiež aj z jednej stránky. Pamätáme si časy, keď akademická obec v Bielorusku pána Libického odmietla. No a teraz tu máme proste akademickú obec, dokonca medzinárodnú, lebo ako som hovoril, návštevy sa zúčastnila je Kevin Mitchell z Americkej univerzity, ktorá je súčasťou tohto inovačného technologicko-výskumného centra. Čiže prečo niekde to môžu prijať a proste tam, kde by to mali už len z povinnosti prijať, že je to domáca technológia, že tá technológia vznikla v Bielorusku a just proste tá akademická obec je niekedy proti týmto trendom. Taký je život. Proste my si uvedomujeme jednu vec, že nebudú nás prijímať s nejakými veľkými ováciami súčasné spoločnosti, ktoré ovládajú dopravný trh, ale budú musieť. Je tu už čas, keď budú musieť akceptovať technológiu spoločnosti Skyway a rozmýšľať buď o dielbe trhu, alebo o veľmi tesnej, reálnej. Späť, ja viem, že som odišiel, čo mám robiť. Proste sú 2 hodiny, 2:45 vo Vietname a zrejme ten internet. Ale už som späť, počuť ma, vidieť ma, dajte mi odkaz rýchly do chatu. Trošku to urýchlíme. OK, pán Hercog. Dobre, čiže nebudem sa nejak viacej rozširovať o tejto návšteve, koniec koncov, na Junického sajte, na jeho stránke, na RSV, na našich stránkach si tieto informácie môžete prečítať. Využívajte to. Má to veľmi veľkú silu, nakoľko naozaj za chvíľu o tejto technológii bude hovoriť celý svet a nezabráni nikto nám v zavedení tieto inovatívne dopravné technológie do praxe. Ideme tam, kde nás chcú, že? To je heslo pána Junického. Dobre, čiže nechajme teraz šaržu šaržou. Poďme sa pozrieť na tie veci, ktoré chystáme my pre vás. V prvom rade pripravujeme také špeciálne školenie. My sme o tom hovorili minule, keď sme boli na stretnutí vo Výklaši, že pokúsime sa zabezpečiť kvalifikovaného trénera, aby nás nejakým spôsobom vyškolil, vytrénoval, vycvičil o využití elektronických prostriedkov na propagáciu nášho biznisu, na zvýšenie obratu alebo na zvýšenie nášho biznisu. Podarilo sa nám zabezpečiť
je z jedného z najlepších trénerov na Slovensku. A to školenie bude 22. a 23. novembra vo Výglaši. Ja v stredu odlietam domov, určite štvrtok, piatok nachystáme pozvánku. Bude to školenie a tréning, tak by som povedal, bude to prvá časť školenia a tréningu. Chceme zorganizovať viac takýchto školení, minimálne 3-4 v nejakom krátkom slede, aby sme sa vytrénovali v tom, ako využívať práve elektronické prostriedky od Facebooku počnúc cez, ja neviem, Instagram, Telegram, rôzne tieto systémy. A toto prvé bude práve zamerané ako vo všeobecnosti. A preto sme to dali na 2 dni, aby ste sa mohli s týmto trénerom aj zoznámiť večer, aj podebatiť s ním. Povedal by som, že je to človek, ktorý je veľmi žiadaný v týchto záležitostiach. Druhý najlepší na Slovensku. Využite túto možnosť, opakujem ešte raz, 22. 23. novembra. Presné informácie vám dám budúci týždeň. Nechcem robiť nejakú selekciu niekoho, koho zaujíma, kto momentálne nie je schopný, alebo by sa chcel. No, dúfam, že nebolo počuť tú moju nadávku. Som späť? OK, nahrávam. No, čiže ešte raz, aby som to skrátil, 22. 23. 11. 2019 vo Výglaši, špeciálne školenie, ako narábať s elektronickými prostriedkami, ktoré môžete využiť na propagáciu, na zvýšenie svojho biznisu. Bude to, ako som hovoril, úvodné školenie do tejto problematiky, chystáme viacero školení. Ako som už hovoril, nebudeme selektovať, kto má záujem, kto si myslí, že by mu to prospelo. Každý je samozrejme vítaný. V kontexte tohto, už určite na stránke ste sa počítali, že sa chystá aj medzinárodné školenie trenažér rečníka vo Vilniuse v Litve 30.11. a 1.12. To bude tiež dvojdňové. Respektíve školenie bude jeden deň a druhý deň bude konferencia, ale každý si môže vybrať, či tam príde na jeden deň, či príde aj na konferenciu, či ostane na 2 noci, či ostane na 3 noci. Konec koncov na stránke to si môžete prečítať. Opäť proste pozývame všetkých, samozrejme, regionálnych kurátorov, vedúcich webinárov, tých ľudí, ktorí prezentujú, rečníkov a tak ďalej. Bude to školenie zamerané na využitie 5 takých hlavných nástrojov ústneho výkladu na upútanie pozornosti publika, ako sa prezentovať a vytvoriť o sebe obraz, ktorý bude nezabudnutelný pre verejnosť, používať rôzne
štruktúry na prezentačné prejavy a štruktúrovať svoje vystúpenie, upútať pozornosť počas prvých 30 sekúnd od zoznamenia sa. Ale aj tu bude proste online školenie, ako cez vysielať cez Instagram alebo cez Facebook a samozrejme veľa iného. Čiže bude to niečo aj z toho, čo my organizujeme na Slovensku. A tí z vás, ktorí ste boli vo Vilniuse, myslím, v Jurmale sme mali v júni školenie od moderátora, od trénera, profesionálneho režiséra divadla, opery, prednášateľa v Lotyšskej akadémie kultúry. Je to Viestúrs Mejšans. Bol to veľmi príjemný chlapík a robil veľmi, veľmi upútavú prezentáciu ohľadne témy, ako prezentovať, ako vystupovať, ako začínať prezentáciu a tak ďalej. A teraz to bude vlastne také rozšírenie, čiže opäť tí, ktorí máte záujem, ako som hovoril, bude to 30. novembra a 1. decembra v hoteli Best Western, myslím, tam sme boli tiež minulé, je to Vilnius v Litve, krásne mesto, príďte sa pozrieť. Samozrejme je potrebné sa včas nahlásiť a pošlite mi prosím vás váš záujem na môj mail skfrsov@gmail.com, nakoľko v prípade, ak bude záujem do Slovenska aj z Českej republiky, tak budeme musieť zabezpečiť tlmočenie. Takže v každom prípade, tí, ktorí máte záujem, napíšte mi do mailu, stačí jedna holá beta, prihlasujem sa na medzinárodné školenie, aby som vedel tie počty, no a potom podľa toho sa zariadíme, či naozaj tlmočník bude potrebný, alebo nie. Myslím si, že vidíte sami, že ten trend proste ide týmto smerom, že nemôžeme nechať nejak ležať ľadom tieto možnosti na svoju prezentáciu cez tie elektronické médiá. Samozrejme, že máme v rukách duplikačný systém, čo je jedna časť tej reálnej práce, ako proste školiť našich partnerov, ako začať robenie tohto biznisu, ako vysvetľovať novým ľuďom niektoré veci, ktoré sú potrebné urobiť, či už od toho osobného zoznamu až cez telefonovanie, pozývanie na webináre, na verejné prednášky a tak ďalej. Čiže to je jeden taký balík možnosti, ktoré samozrejme je potrebné využívať. No potom druhý balík možností je zase, ako využívať práve elektronické médiá v náš prospech na propagáciu, na zvýšenie nášho biznisu. Opakujem ešte raz, 30.11., 1.12. Vilnius v Litve. Vízanie je potrebné. Prečítajte si viacej informácií na vašich stránkach, tam si môžete kúpiť aj vstupenky. Tie vstupenky sú rozdielne tak, ako som hovoril. Či tam chcete na jeden deň, na dva dni, na dve noci, na tri noci. To už podľa vášho uváženia. Čiže dve tieto akcie úzko navezujú na seba. Možno tá na Slovensku, ktorú pripravujeme toho 22. a 23. novembra je viac špecifická, zameraná na tieto elektronické systémy propagácie, ale ako som hovoril, bude to len úvodné školenie, pripravujeme také náväznosti, aby naozaj každý od toho pika, od začiatku si mohol osvojiť tie metódy, ktoré sú potrebné
na využívanie týchto možností v tomto našom modernom svete. No a tá úroveň a proste ísť viacej do hĺbky sa bude stále zvyšovať každým tým nasledujúcim školením. Dávam vám do pozornosti, opäť vyšiel článok, je aj na našich osobných stránkach. Zase opäť porovnanie našej inovatívnej technológie spoločnosti Skywise s električkou. Je to už pokračovanie toho cyklu publikácií. Vieme, že prvý takýto článok, takáto publikácia vyšla asi pred, neviem, 2-3 týždňami, kde bolo porovnávanie s jednokolajkou. Bude takýchto cyklov viacej. A sú to veľmi dôležité veci, argumentačne veľmi dôležité veci, lebo veľakrát ľudia nevedia odpovedať, aké sú vlastne výhody oproti električke, oproti lanovkovým systémom, oproti jednokolajke, oproti maglevu, oproti iným tým metru a tak ďalej dopravných systémov. A v tomto článku je naozaj podrobne popísané celý vývoj tých električiek od konských systémov, ktoré boli niekedy v roku 1800, ja neviem, 35 v New Yorku, v amerických mestách, v Londýne a tak ďalej. Ako to prechádzalo, ako sa vynašla potom kolajnica, ktorá bola vsadená do cesty, aby to nevyčnievalo, lebo ako postupne sa montovali motory a tak ďalej. A tam sú naozaj veľmi podrobne popísané prednosti našej technológie, výhody, no a nevýhody samozrejme tých konkurenčných dopravných systémov. Takže dávam do pozornosti, prečítajte si, tento článok je na našich je na vašich stránkach. Čo sa týka tých ďalších vecí, napríklad projektu tu vo Vietname, máme opäť celkom nabitý program ako vždy. Prileteli sme s Vladimírom na slovom dnes, on ráno, ja až po obede ešte hodina a pol mi lietadlo meškalo. Zajtra, to znamená v piatok, máme dôležité stretnutie s jednou finančnou skupinou tu vo Vietname, ktorí prejavili záujem o financovanie projektu, čiže okolo obeda odchádzame asi 30 km od Hanoja na jednanie s touto skupinou na najbližšom potom webinári samozrejme budem informovať. V sobotu máme stretnutie tu v Hanoji hneď ráno o 9:30 s mastermi, expertmi, top expertmi a sky expertmi, kde budeme samozrejme informovať našich partnerov, našich investorov tu vo Vietname o situácii, ktorá je o pripravovaných veciach, o projektoch a tak ďalej, tak ako robíme vždy, odpovedať im na otázky. Bude to také 3-4-hodinové stretnutie. Potom v nedeľu hneď ráno odchádzame do mesta Halong. Viete, že tam na jednanie so spoločnosťou Tchúha, nakoľko tam má byť ten prvý projekt, momentálne pripravujeme tú predprojektovú prípravu. Po ceste ešte okolo obeda máme jednanie tiež s ďalšími partnermi. To sú zase partneri, ktorí prejavili záujem o investovanie. Veľkí partneri, ako podľa popisu, čiže aj po ceste do Halongu ešte budeme mať zastávku na jednanie. Potom v pondelok máme jednanie
s tou spoločnosťou Tuha. Uvidíme, ako sa nám podarí, ako sa podarilo zorganizovať stretnutie s tým ľudovým výborom, nakoľko trošku problém vznikol tu, že vedenie toho ľudového výboru, ten People Committee, s ktorými sme už jednali a proste to vedenie súhlasilo, všetko OK, teraz ten šéf tohto ľudového výboru išiel do dôchodku, prišli noví ľudia, čiže budeme musieť opäť im urobiť prezentáciu a tak ďalej, ale dostali sme ubezpečenie, že by malo byť všetko v poriadku. Na potom útorok ráno by sme sa mali vrátiť do Hanoja, nakoľko po obede opäť máme tu jednanie, na stredu letíme domov, takže taký víkendový nabitý program, čiže naozaj každý deň ešte trošku sa aj vyspať musím, lebo tu je už pol tretej momentálne. Takže je toho naozaj dosť. O ostatných záležitostiach potom budem informovať vo štvrtok, budúci týždeň, keď sa vrátim domov. Ja by som už štvrtok ráno, respektíve v stredu niekedy v noci, mal byť doma. Pripravuje sa cesta aj na druhú stranu Zemegule, na Kubu, nakoľko tam tiež sa objavila skupina, ktorá chce financovať niektoré veci. Samozrejme, potom spojíme to aj s tými našimi partnermi, či už z Argentíny, alebo z Mexika, alebo z tých iných krajín, že by sme sa stretli potom všetci v Havane a prijednali jedným razom všetky tie záležitosti. Pripravujeme na 5. novembra, čiže hneď začiatkom budúceho týždňa opäť otázky, odpovede, stretnutie s top expertami. Top experti a SK experti by o tom už mali vedieť, lebo informácia vyšla na Skype. My k tomuto, v tejto akcii máme zajtra stretnutie, ešte večer o 7. tu vietnamského času, čiže o 7. moskovského času, riaditeľia SkyWay Capitalu, prejednáme všetky otázky, budeme sa snažiť samozrejme toho 5. skrátiť, nebudeme určite 4 hodiny, ale naozaj vecne odpovedať na tie veci, ktoré sa nás ľudia pýtajú, čiže k tomu máme zajtra stretnutie vedenia. Jedna taká téma, ktorú ako ja nemienim nejakým spôsobom rozoberať, koniec koncov máte prístup k informáciám, tak ako každý z nás. Tuto vo Vietname čakajú od nás opäť informácie, čo sa udialo, respektíve neudialo v tej druhej spoločnosti našej, ak ešte môžem povedať, skyvejáckej. Viete, že tam boli nejaké prísľuby, hlavne tu vo Vietname. Ja mám všetky tie čety vo vietnamštine preložené, čo sa tu sľubovalo ľuďom. Hovorilo sa, že 15. októbra tam druhá spoločnosť ide na burzu, 16. októbra už bude každý bohatý. No, 15. október prešiel, dnes je 31. október. Akurát sme sa dočkali, respektíve sympatizanti a investori tej druhej spoločnosti sa dočkali vysvetlenia od svojho šéfa. Konec koncov to vysvetlenie si môžete nájsť, ten webinár, ktorý budete mať záujem, tak vám môžem link poslať do mailu, kde vysvetliť, že ako na burzu sa 15. nešlo, lebo proste tam tie podmienky boli také a onaké a makové a orechové. Takže idú robiť súdruhovia z tej druhého fondu vlastný blockchain, ktorý bude trvať nejaké 2 roky. Ale samozrejme všetko ide podľa programu, ktorý si oni sami odsúhlasili.
Toľko toho, čo som chcel dodať. Určite v sobotu budeme o tom tuto vo Vietname veľa hovoriť, lebo tu padli tvrdé slova. Pred dvoch mesiacmi, keď sme tu boli, padlo tu očierňovanie mňa, pána Maslova, Skyway Kapitálu od nejakých osôb a my budeme chcieť odpovede počuť, že vlastne, ale nie výhovorky, reálne odpovede, lebo to sa nestalo len minulý týždeň, že sa náhodou vedenie tej spoločnosti dozvedelo, že aké sú podmienky vstupu na burzu. My sme na to upozorňovali dopredu, že je to proste len sluby, vymáhanie investícií a potom skutek utek, ako hovoria naši českí priatelia, že nebudeme to viacej rozmazávať, ako som hovoril konec koncov ten webinár šéfa toho fondu si môžete vypočuť sami, kde sa musel utvrdiť od ľudí, aby mu napísali do četu, že urobil dobré rozhodnutie, že nešli na burzu. No, tak aj také veci sa stávajú. Čiže nakoľko je naozaj noc a dneska som preletel pol zemegule, toto je asi všetko, čo som vám chcel dneska povedať. Ešte si pozerám tuto moje poznámky. V tom prípade mi môžete... A ešte jedna informácia, aby som nezabudol, ale máte ju na svojich stránkach. Doplnenie účtov prostredníctvom SWIFT je dočasne pozastavené z technických príčin. Nie je to vinou Skyway Capitalu, ale samozrejme môžete použiť iné spôsoby doplnenia účtov. Je tam možnosť cez kryptomeny, platobné agregátory, platobné systémy, karta Visa, Mastercard, ako aj hotovostnú platbu. V prípade otvorených splátok, keď máte splátkový systém, niektorý z týchto balíkov môžete povoliť aj funkciu automatickej platby. Ak je táto funkcia zapnutá, potom prostriedky sa automaticky odosielajú z vašej platobnej karty. No a na... Kristián mi volá z Nigérie, zrejme nevie, že som vo Vietname, ale v Nigérie ten istý čas ako na Slovensku. Čiže pokiaľ máte splátkové programy, tak a povolíte automatickú platbu vašich splátok, tak tie môžu byť sa peniaze môžu odoslať z vašej platobnej karty na ten deň, keď máte tú mesačnú splátku investície. A potom tá automatická platba sa samozrejme automaticky vypne po úplnom dokončení investovania na splátky, čiže aby ste o tom vedeli. Samozrejme, pokiaľ v takých nutných prípadoch, ja to stále hovorím, keď nie sú v dispozícii proste hneď finančné prostriedky, napíšte mi do mailu, respektíve pošlite SMS-ku, najlepšie mi zavolať. Keď viem, tak samozrejme vieme tie prostriedky preposlať a vieme takýmto spôsobom jeden druhému si pomôcť. A teraz už naozaj toto bola posledná informácia. Pozrite si na vašich stránkach, na osobných stránkach tých informácií veľmi veľa z minulého obdobia. Je tam už aj to medzinárodné školenie, čiže môžete si kúpiť lístok, môžete si zabezpečiť účasť na túto medzinárodnú konferenciu. Ako som hovoril, do konca budúceho týždňa sa objaví aj informácia o tom školení, ktoré bude na Slovensku 22. a 23. novembra. Snáď o šarši sme si povedali všetko. Hovorili som aj o tom 5. novembri, keď opäť bude stretnutie s top expertami a sky expertami. Hovorili som aj to, že pripravujeme stretnutie s pánom Junickým a s pani Nadeždou
Kosarevovou ohľadne spolupráce po ukončení 15. etapy. Takže tie hlavné veci boli dnes povedané. Pokiaľ nemáte otázky, alebo ešte môžete mi ich zadať, pokiaľ sieť je tak, ako je, že pokiaľ vysielam. Je uznámy dátum prechodu na ďalšiu etapu. Predbežne bolo dohodnuté, že prechod na 14. etapu by sa mal uskutočniť v druhej polovici novembra. Preto sa chceme aj my čím skorej stretnúť, aby sme si to ujasnili. Ešte na Ekofestivale, keď sme hovorili s pani Nadeždou, tak sa dohodlo, že zhruba v takomto termíne po 15. novembri by mal byť prechod na 14. etapu. Ešte presnejší dátum neviem, ale 2 týždne sa oznámi určite pred tým prechodom. Takže a možno, že už vo štvrtok budúci týždeň budem vedieť aj presnejšie informácie. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, tak vám ďakujem dneska za účasť. Idem si trošku oddychnúť, lebo sme máme stretko s Vladimírom, ideme na raňajky a potom odchádzame z Hanoja na to stretnutie a nepotrebne trošku sa aj vyspať. Čiže ja vám prajem ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Ďakujem vám, že ste sa pripojili. Teším sa na vás budúci týždeň s novými informáciami. Majte sa dobre, do počutia, dovidenia. Webinár bol nahrávaný, čiže budete si ho môcť nájsť na obvyklom mieste, buď na Vimeu alebo na tom druhom kanáli, ktorý má Skyway Capital. Čiže dobrú noc, majte sa pekne, držte sa.